Oni boli veľmi silní v štandardných situáciách a dosť nás tým držali. V našej 16 dostávali sa do nebezpečných situácií dlhými autami, rohmi. No len my sme hrali veľmi zlý zápas z tohto hľadiska, že sme urobili neuveriteľné množstvo nevinútených individuálnych chýb. Ja si nepamätám za posledné roky, že by som vedel tak neisto a slabo hrať v obrane, v zálohe. Odovzdávali sme lopty, keď sme nemali. Pár tých pekných, ale niekoľko pekných akcií sme urobili, ale to nemôže 7 hráčov sa báť hrať a kaziť. A jednoducho nehrali sme dobrý zápas. No. Takže nakoniec tých 2-2 ešte môžeme povedať, že chvála Bohu. Lebo sme dvakrát doťahovali, čo nikdy nie je príjemné. No, a zase na druhej strane nemôžeme zahodiť 5 čistých gólových šancí. My sme urazili kartu v prvom polčase, keď sme mali 3 jasné šance. Teraz v závere 2. Nie je to také, ako by sme si predstavovali, nie je to také, ako bolo na jar, ale asi to chce fakt len trpezlivosť. Len troška ma to mrzí, tí hráči už ukazovali formu. V tom Humennom sme zvládli zápas veľmi tak mazácky a profesorsky sme využili tú ponúknutú možnosť, ale dnes to nebol dobrý. Individuálne veľmi veľa slabých výkonov a tým trpí hra. 16 Erik Bogdanovský, 3 Matej Hejnus, 7 Emil Kotočan, 6 Jakub Ondra, 11 Martin Dýr. Chceme tak to robiť. 53 minúte domáci vyrovnávajú, ale nejednajú, nestiel som to. Začal si to 11, Radovinom i Kulkom.